Pochádzam z rodiny, ktorá bola veľmi silne orientovaná katolícky. Som prešiel Svätým krstom, Svätým prijímaním, prešiel som dokonca aj birmovkou. Že november 89 som si nevšimol. Mrzí vás tá veta? Ak mi dovolíte, politik by si mal zachovávať taký rovný a autentický pohľad na udalosti, ktoré boli pred rokom 89 a po roku 89. A odo mňa sa asi nikdy nedočkáte vyjadrení typu, že všetko pred rokom 1989 bola úplná katastrofa. Ja s tým nesúhlasím. Vy ste mali taký slogan, že ako sa kradlo za Mečiara, tak sa kradne za Dzurindu. Ešte pred tými predchádzajúcimi voľbami. Môj slogan, ja by som ho doplnil, je, že ako sa kradlo za Mečiara, tak sa kradlo za Dzurindu a tak sa kradne za Fica. Vy vnímate tento rozmer? Všetkých tých tendrov nástenkových, emisných, mýtnych, všetky obstarávania sanitiek, teraz najnovšie jahnátkové počítače. Vnímate ten rozmer, že sa vracia to, čo ste sami kritizovali? Pokiaľ ide o túto oblasť, som pripravený o nej hovoriť veľmi konkrétne a trochu ma prekvapuje, že sa ma pýtate, že či to vnímam, pretože ak sa ma niekto pýta, či vnímam to, čo sa deje momentálne na Slovensku v niektorých oblastiach, tak ja na to odpoviem, že sme prijali tak vážne rozhodnutia personálneho charakteru a prijali sme také rozhodnutia kontrolného charakteru, ktoré tu nikdy predtým nemali obdobu. Emisný tender je podľa vás teda v poriadku? Pán redaktor, ja som znovu na to... Jednou vetou mi povedzte, je to v poriadku? Odvolal som jedného ministra, odvolám ďalšieho ministra, ak Najvyšší kontrolný úrad skonštatuje, že finančné prostriedky, ktoré štát použil a ktoré boli použité na vytvorenie nejakého obrazu o konkrétnom operačnom programe, ak boli využité neefektívne, padne ďalší minister. Poviem vám 3 príklady. Hedviga Malinová, Františkáni, Rehák Valko. Jednotlivci versus štát. Hedviga Malinová, dievča, ktoré tvrdí, že bolo zbité, vy ste urobili tlačovku. Pred rozhodnutím súdu ste povedali, že je vinná. Pred rozhodnutím súdu, vy ste právnik. Františkáni. Váš minister vnútra riadi políciu, ktorá tam prišla, vtrhla tam a urobila z nich pedofilov. Potom sa ukázalo, že tak nie je. Rehák Valko. Boli zavretí. Boli obvinení z obzvlášť závažnej trestnej činnosti, ktorou je vydieranie. Nakoniec sa ukázalo, že to tak nebolo. Vaša prokuratúra, respektíve prokuratúra to zastavila. Aký je toto spôsob politiky? Pán redaktor, znovu ja poprvé poviem, že možno mi nebudete veriť. Ja vôbec neviem, čo je problém Rehák Valko. Vôbec neviem, ja som to sledoval viete, iba... že boli zavretí? Viem, že boli nejaké problémy okolo nich, ale tak. Vy ste vtedy mali dokonca tlačovku a povedali ste, že teraz sa Slovensko dozvie veľké veci. No, to nebolo v súvislosti s týmito ľuďmi, ale ak by som ja mal sledovať každý jeden prípad, ktorým sa zaoberá generálna prokuratúra, polícia alebo niekto iný, tak by som musel byť kriminálna ústredňa, takto to naozaj nefunguje. Rovnako vám chcem povedať, že prípad Františkánov som sledoval len z boku. To je vec orgánov činných v trestnom konaní a kontrolných orgánov. Nebuďte znovu rozhodcom vo veci. Ak sa stane nejaká chyba, na to sú príslušní ľudia. Ak zlyhá policajt, tak to nie ste vy, ktorí poviete, že zlyhal policajt. Na to je generálna prokuratúra, na to je nejaká inšpekcia, ktorá povie, či zlyhal alebo nezlyhal. Ale ja nie som generálna prokuratúra, ja nemám kontrolné právomoci vo vzťahu k policajtom. Nechajme tých, čo majú konať, nech konajú a nech o veciach rozhodujú. Ale vy ste vystúpili na tlačovke ešte pred rozhodnutím súdu. Hedviga Malinová je prípad, ktorý sa naďalej vyšetruje. Počkajme si, ako dopadne. Ale vy ste si nepočkali. Ale ja som nepovedal nič také, že by bola vina alebo niečo podobné. Pán redaktor. Povedali ste, že dokonca to malo slúžiť na pád vlády.
pokiaľ ide o kauzu Hedviga Malinova, nechajme to kontrolným orgánom, nech to dotiahnu do konca. A kontrolné orgány tohto štátu, je to generálna prokuratúra, robia sa tam predsa posudky, ktoré robia znalci. Prečo ste urobili tú tlačovku? Títo znalci budú presne jednoducho odpovedať na otázky, čo sa stalo alebo nestalo. Pokiaľ ide Počkajte, ale prečo ste urobili tú tlačovku? No, tlačová konferencia bola reakciou na prípad, ktorý médiá začali okamžite používať proti vláde Slovenskej republiky a médiá sa pokúšali tento príklad tak vytvoriť alebo urobiť taký obraz tohto príkladu, že to malo okamžite poškodiť v prvých mesiacoch vládnutia vláde. Vtedy médiá písali práve, že to, čo ste vyhovorili. Takýto istý prípad bol aj prípad napríklad útoku na slovenskú korunu, kde sme mali pochybnosti, či tento útok... Ale toto ide o konkrétneho človeka. O konkrétne dievča, vám to akože neprekáže, že poviete o konkrétnom dievčati, že je klamárka? Pán redaktor, vy ste to povedali pred rozhodnutím súdu. Ja som sa veľmi presne vyjadril aj ku kauze Hedviga Malinová. Rovnako som sa vyjadril veľakrát o tejto kauze aj počas tejto kauzy. Ale je to v poriadku? Ja som sa vyjadril a stojím si za svojimi slovami. Ale môže predseda vlády hovoriť pred rozhodnutím súdu, že Predseda vlády povedal to, čo mohol povedať v danom okamihu. A ja si za svojimi slovami stojím. Vy ste mohli povedať bez toho, aby to orgány vyšetrili, že ona je klamárka? To je právne v poriadku? Pán redaktor, môžeme ísť touto cestou samozrejme diskusie ďalej, ak si myslíte, že je toto nejaké atraktívne a že ste ma sem dali teraz človeka na nejakú stoličku, na ktorej ja sa mám obhajovať alebo vyviňovať. Vôbec nemal som žiadne pochybnosti o tom, že keď prídem do tejto relácie, že to nebude o lavici a o pravici. Ja som to presne vedel. Vedeli sme, že to bude štandardné brnkanie pravicového novinára do tém, ktoré s pravicou a ľavicou nemajú absolútne nič spoločné, ale ja som na všetky vaše otázky veľmi perfektne odpovedal, ale musím bohužiaľ skonštatovať, a veľmi smutne musím skonštatovať, že zavolali ste ma do relácie a nemáte ani predstavu o tom, aký je rozdiel medzi pravicou a ľavicou, alebo nechcete počuť, aký je rozdiel medzi pravicou a ľavicou. Nepovedal som, pretože principiálny rozdiel medzi pravicou a ľavicou sa ukazuje napríklad v hospodárskej kríze, o ktorej nechcete hovoriť, pretože je to pre vás téma pravdepodobne. No už asi ťažko, lebo myslím si, že o 3 minúty končíme túto reláciu. Nemusíme, môžete to byť dokedy chcete. Pán redaktor, bola dohoda, takže... No ale hovorím, že keď chcete, môžete byť dokedy chcete, môže byť. Čiže podľa, teda vy, aby som to zhrnul, a ideme tej kríze, vy hovoríte, že Valko Rehák neviete, čo je. Ja som to všetko zhrnul a môžeme ísť kľudne ďalej. Valko Rehák neviete, čo je. Hedviga Malinová je v poriadku, že ste povedali, že je klamárka bez rozhodnutia súdu a Františka ani nesledujete. Tieto závery, ktoré ste teraz urobili, absolútne nezodpovedajú pravde a ja sa k tomuto neviem vyjadrovať. To je vaša predstava o vašom živote. Viete čo, to nemá význam. Nie je to vaša predstava o to, čo sa udialo, neudialo. Ja som veľmi presne na vaše otázky odpovedal. Nezaslúžila by si Hedviga Malinová ospravedlnenie? Myslím si, že som na všetky vaše otázky primerane odpovedal. Nie na mojej, ale na jej. Na všetky vaše otázky som primerane odpovedal. No podľa mňa nie. Na všetky vaše otázky som primerane odpovedal. Podľa mňa nie. Na všetky vaše otázky som primerane odpovedal. Dobre, no však diváci si to zhodnotia sami. Európska cesta je v roku 2009 zvyšovať deficity, pretože ak som povedal, že náš deficit je na úrovni Európy, Európskej únie, je to európsky trend, ktorý sme si dohodli v rámci Európskej únie. S postupnou konsolidáciou do nasledujúcich rokov 2010, 2011, 2012 my sa chceme vrátiť už v roku 2011-2012 k tým 3%, ktoré sa týkajú maastrichtských kritérií. Takže je klamstvo, ak niekto tvrdí, že túto krajinu zadlžujeme, pretože patríme medzi najmenej zadlžené krajiny v porovnaní s inými štátmi. A ešte by som uviedol... Iba jednu vetu k tomu, že teraz, myslím dnes alebo včera, prišla správa zase z Európskej únie, že Slovensko bolo z hľadiska stavu verejných financií zaradené medzi rizikové krajiny z kategórie menej rizikových. Čiže keď hovoríte, že to je klamstvo, tak... Ale hovoríme o verejných financiách, teraz hovoríme o rozpočte. Neviem, o aké analýzy teraz hovoríte, to prvýkrát počujem, ale kto to povedal v Európskej únii? Európska komisia. Európska komisia len tak vyhlásila, že sme... Dneska bola aj správa o tom. Chcem sa na to určite samozrejme pozrieť, lebo to počujem prvýkrát. Možno už ani nebudete predseda vlády. Čo tým myslíte? Prečo to hovoríte? Ja nehovorím, že nebudem predsedom vlády, ale hovorím, že na Slovensku máme skúsenosť z posledných rokov, že 2 volebné obdobia sú veľmi, veľmi nebezpečné pre predsedu vlády. Druhé volebné obdobie zväčša spôsobuje predsedovi vlády obrovské škody.